Ahojte, vítajte pri dnešnom videu a dnes sa spolu naličíme s novinkami. Dnes som si povedala, že si robím opäť ličiace video a naličím sa s novinkami z dekoratívnej kozmetiky, ktoré ste mohli vidieť v nákupoch a novinkách, aby sme ich preskúšali. Mám tu aj nejaké nové veci, ktoré ste v nákupoch a novinkách ešte nestihli vidieť, takže nebudem kecať a poďme rovno na to. Najprv použijem primer, ale toto nie je žiadna novinka, takže toto len tak v rýchlosti a použijem túto vetičku od Hourglass. Ja ju mám doma už dlhšie, ale musím sa priznať, že som ju ešte nestihla vyskúšať, takže pre mňa je to tiež také, že first impression. Takže vidíme, aké to bude. A najmä, že čisto sadne s tým make-upom, ktorý tu mám nový a je to konkrétne od značky Catrice. Poreless Perfect Mousse Foundation. Čiže uvidíme, či mi to sadne farbou. Je to Warm Ivory. Teoreticky by to mohlo byť dobré, lebo je tam to slovíčko Warm. Ja mám teplý podtón. Takže uvidíme. Uvidíme, lebo ja som si to ešte vôbec nesvočovala. Nič, teraz to by úplne prvýkrát, čo to otvorím a vyskúšam. Takže dúfam, že to bude dobré, lebo vidíte, ešte je to úplne že zablendované. Fú, ale to je také nejaké husté. Nie je to také vodnaté, alebo také to, viete, aké to je husté. Uf. No toto neviem, či to pôjde s húbkou. Už sa to nechcem naniesť. No asi budem musieť. Skúsim jednu stranu s húbkou a druhú stranu so štecom. A uvidíme, že s čím to ide lepšie, lebo s tou húbkou sa mi to nejak nepáči. Ja neviem, nič sa mi na tom nepáči, že by to bolo tým primerom. No, bola som si zmyť všetko z tváre, nedávam si, že žiaden krém, žiaden primer, nič. Vyskúšame, že ako sa ten make-up chytá len tak čisto na tvár, pôjdem rovno so štetcom. A uvidíme, že ako sa správa tento make-up, lebo vôbec sa mi to nejak zatiaľ nepáči, uvidíme. Tak ono to asi vôbec nebolo primerom, pretože ten make-up je zlý. No neviem, skúsim to s prstami, aké to nepomôže ani takto naniesť, tak akože to je potom katastrofa. Vôbec sa mi nechce tu chytať, zachytáva sa v každom jednom poriku, ho mám. Každú jednu nedokonalosť na tvári mi to zvýrazňuje, ja neviem, čo to je. Skúsim s prstami. Čelo si urobím s hubičkou a potom vám to ukážem normálne, že zblízka, aby ste videli, ako to vyzerá. Vyzerám tak, ako keby som si nevedela naaplikovať make-up. Toto je neskutočné. Krytie tam nejaké je, tak je to úplne, že slabé, ako vidíte, že to začervené nie, pretože som si rýchlo umývala tvár, aby som to prebehla späť, takže preto mám teraz takú začervenanú. To sa mi niekedy stáva, keď si umývam a ponáhľam sa. Tak neviem, že či to bude takto vidno, ale vidíte, ako to vyzerá tu. Ako to vyzerá tu. Proste je to hnusné. Ako takéto make-upy boli možno kedysi pred 15 rokmi, keď som išla do drogérie a kúpila som možno make-up sa vtedy možno, ja neviem, 20 korún. A chcela som iba zakryť každú jednu výrážku, čo mám, takže mi to bolo jedno, že ako to vyzerá, pretože všetko bolo lepšie ako tie výrážky, ale toto je... Dúfam, že to bude vidno. Toto je hnusné. Ešte vám ukážem aj čelo. Toto bolo robené s beauty blenderom. Viete, tu sa to nejak divne zachytáva. Tu je to také hnusné. Proste... Čo to je? Čo to je pre Boha? Ako ja už mám make-upy od Catrice, ale toto... Ako čo to je? Neviem čo. Dávala som si bázu. S bázou mi to tiež takto fľakateľo. Myslela som, že to je tá báza. Nakoniec tá báza nebola. Zmila som všetko z tváre, počkala som, až mi vyschne. Nedala som si nič na tvár. A tak to vyzerá. Proste štetiec, húbka, prsty, nič. Až som neukázala moju ruku. Už ako to vyzerá hnusne, ale nebudem radšej ukazovať, tak sa to nie, divne nejak žmolkuje, drolí, nechce to zapracovať, tie pigmenty akoby iba sa tak posúvajú na tie pleti a miešajú hore dole. Toto je asi najhorší make-up, aký som za posledných možno 15 rokov vyskúšala.
Tak som späť, použila som tento make-up od Maybelline Superstay 24 Hours, to je odtieň 21 Nude Beige. Tento je top make-up, ktorý som tohto roku objavila a vidíte, že plné, naozaj plné krytie, lebo ja keď som si bola druhýkrát umyť tvár, zmyť ten nepodarený make-up druhýkrát, tak som bola červená ako rak a toto zakrylo úplne, úplne všetko. Myslím si, že tam nevidno žiadnu začervenenosť. Ale zajtra sa vyhodím, to už vidím, bo tá pleť je taká podráždená teraz. Ale ten make-up, odkedy sme neskutočne sklamali, ja som sa tešila, že to video bude cool a nakoniec je to iba jeden veľký fail. Nevadí, poďme ďalej. Korektor si nedávam, budem pokračovať púdrom. Ja si to všetko zapudrujem, nový púder nemám žiaden, takže použijem tento od NYXu, už potrebujem spotrebovať, už tu mám iba tak trošilinku. Budem pokračovať bronzerom a použijem túto novinku od Mary Kay. Toto je nová paletka a samozrejme bronzer, oni majú taký systém, že to nemajú v paletkách a musíte si tieto veci kupovať osobitne, čiže keď chcete kúpiť bronzer, licenku alebo hoci čo iné, tak vám to príde v takomto plastovom obale. A vy si to potom do tejto paletky iba zasadíte, je to magnetické, čiže si to viete potom presúvať. A toto je konkrétne bronzer s názvom Gilded Glow. Vyzerá takto, to ste videli v nákupoch a novinkách, ako všetky tieto veci nové. Takže si s ním trošku dodám farbu tej tvári. Uf, ale mu sa to dosť leskne. Tiež som to ešte nepoužívala, tiež je to také, že first impression, takže pozriem, že čo to robí na tej pleti, ako ono to dáva tú farbičku. Vidíte, že naozaj je tam ten rozdiel. Je tam taký ten ružovkastý odlesk a oni z tohto majú ešte druhú verziu, tá je teplá, oni mi poslali žiaľ studenú verziu. Dobre, pomôžem si ďalšiu novinku a to je táto Petrina paletka. Pretože viem, že som si to používala minulý týždeň, ale tak ako potrebujem to trošku dokorigovať a použijem opäť tento púdrik. Musím to trošku korigovať na nos, nechcem dávať trblietavé veci. Budem pokračovať ďalšou novinkou, dúfam, že táto ma nesklame. Ja som si ju len svorčovala, až som ma nepoužívala na tvári, takže dúfam, že aspoň jedna z noviniek bude fungovať, keď nie, tak má. Tak sa ostrelím na mesiace, neviem. A to je toto od Essence. Volá sa to Blush Lighter. Nie Highlighter, ale Blush Lighter. Čiže na tejto strane je blush a tu je tak nejaký highlight. Ono som to ukazovala aj na Instagrame. Zdá to pekne, pozrite sa. Na ten majú z toho 3 odtieni. Ja som si vzala 02 Coral Sunset a toto je taká akoby peach na oranžovela farbička, veľmi pekná, páči sa mi. No samozrejme, že na tej fotke som nevidela, že toto sú čisté trblietky naozaj, že toto ako highlighter je too much. Najprv pôjdem na túto stranu. No a toto je taká taká jemná farbička naozaj. Myslím si, že s ňou to nemôžete prehnať. Vyzerá to tak pekne, rozkošne. Si vezmem tento štetec na highlighter a uvidíme, že vidíte samé trblietky. A tak toto líčenie skončí katastrofou. Takže ide iba o to, že čo preferujete. Keď preferujete, tak jemnejšie namletý ten highlighter a nechcete, aby tam boli trblietky, tak toto potom nie. Ale keď chcete vyslovene, že trblietky, napríklad môžete to dať na kľúčne kosti niekde v lete a takto, hej, že to sa dá, alebo na ramena, to sa ešte dá zniesť. Je na vás. Keď preferujete trblietky, tak tu ich máte a je ich tam dosť. Ale mám tu ešte druhý highlighter a ten použijem tu na nos, pretože tu určite nepoužijem tie trblietky, to by bolo katastrofálne. A druhý highlighter je tento od Catrice, až sa normálne bojím. Tento je z tej ich novej rady Clean ID. A táto Clean ID rada by mala byť taká viac prírodnejšia, čiže toto konkrétne, aspoň sa píše na obale, má 96% prírodných ingrediencií, je to vegánske. A je to Mineral Swirl Highlighter, to je odtieň 010 Silver Rose. Vyzerá takto. Je to v takejto akoby, neviem, či je to plast, alebo nejaký takýto papier tvrdší. Takýto zvláštny obal to má a takto to vyzerá. Takže toto si vyskúšam dať na nos, nad hornú peru. Tam by to mohlo vyzerať tak prirodzenejšie. Aha.
Vidíte to také jemnulinké, to je, ale prečo sa to leskne? Toto je veľmi pekné. Akože teraz, akože bez randy, toto je veľmi pekné. Neskutočne to síce práši, jak ďábel, ale vyzerá to pekne prirodzene. Ľutujem, že som si dala teraz toto namiesto tohto. Toto naozaj na bežný deň, na bežné denné nosenie, toto bude krásne. Tento od Catrice, toto je také, že na kameru. Toto je také, že na deň. Chceme pokračovať obočím a keďže na obočí nemám nič nové, tak si urobím mimo kameru a potom pôjdeme na oči. A dúfam, že ma nezabijete, ale keďže jedinú novú paletku, ktorú momentálne mám, je táto od Petri, tak mi napadlo, že by sme si mohli robiť ešte druhý, takýto rýchly look, takýto skôr, áno, je rozbitá. Taký nositeľný, naozaj nositeľný, lebo ten prvý, ktorý som robila, je akože too much aj pre mňa. Takže nositeľný look, ktorý si viete urobiť teoreticky do práce teraz v lete. Na jar, v lete. Takže takto, ale už to prebehne naozaj iba veľmi rýchlo, ale mi chcem sa aj venovať zas opäť, keď už som jej venovala jedno video. Na viečka som si dala primer od Urban Decay a teraz to zafixujem týmto tienikom Don't Kill My Vibe. Vezmem si to takýto veľký štetec a dám si to na celé v podstate pohyblivé viečko. Potom budem pokračovať farbičkou Selfie Queen, to je táto, a naberiem si ju na blendovací štetec a nanesím si ju nad môj ohyb, pretože mám spadnuté viečka, takže ja si to nenášam do ohybu, ale trošku vyššie nad ohyb. A trošku túto oblasť stmavím. Teraz si vezmem farbičku Great Love, to je táto, a nanesím si ju na pohyblivé viečko a naaplikujem si ju prstom, pretože je to taká lesklá farbička. O, vidíte, wow. Tie lesklé farbičky sú super urobené. Teraz som si uvedomila, že som chcela robiť také jemné líčenie do práce, ale tak toto asi nevyzerá. Nejak som sa nechala uniesť. Ale teoreticky, keby ste to chceli do práce, tak nemusíte použiť žiadnu lesklú farbu. Môžete nechať ten vrch iba tak. Takže ja si vezmem takýto maličký štetec a opäť pôjdem do tohto tieniku Don't Kill My Vibe, ktorý sme dávali ako prvý a dám ho úplne na celé spodné viečko. Potom si vezmem ešte tento tienik Influencer a tiež si ho dám na spodné viečko trošičku, aby sme to zožltili. Takže mám tu takýto plochý, ale takýto úplne že tenulinký štetec, takže si ho naberiem, tento tienik. A len takto pozdĺž línie rias. Aby tam bol taký akoby len zelenkavý nádych. Čiže takto jemne, neviem, či to vidno dobre. Takže takto. A ešte si vezmem túto farbičku It Girl. A dám si ju do vnútorného kútika a trošičku to potiahnem ešte aj tu na nižšie, na to spodné viečko. Mám tu ďalšie vecičko od Catrice. Nie je to úplne, že horúca novinka, ale je taká tiež novšia linka. Volá sa Brush Ink Tattoo Liner Waterproof. A toto som kupovala ani nie z drogerky, ale z Pink Bandy. Neviem, že či toto je v drogerkách. Toto je od 010 Black Waterproof, čiže je vodeodolná. A ešte som ju neskúšala. Mala som ju medzi produktmi, ktoré ešte neboli odskúšané a sú nové. Takže poďme na to. Má vo vnútri aj guličku a kreslí. Wow. Trochu mi pripomína tú linku od NYX Epic Ink Liner. Super. O, veľmi pekná. Veľmi dobre sa s ňou kreslí, vôbec nevynicháva, iba jemne sa dotknete a už kreslí, čiže je to super aj pokiaľ máte už staršie viečko, ktoré sa tak ťahá. A chcete naozaj, že iba jemne sa dotknete a ťaháte a ono to kreslí. Super. Wow. Dobre, dokončím si druhé oko a som späť. Teraz by sme mohli pokračovať
Riasenkou. Riasenkou. A riasenku nemám žiadnu novú. Nie. Nemám. Takže ja ostanem pri klasike, ktorú teraz použijem, a to je táto Alciny Wimperlänge. Táto je tiež pomerne novinka. Tohto roku to vyšlo, čiže ostávame v téme. Možno by si to hodili aj riasy, ale priznám sa vám, že vôbec, ale naozaj, že vôbec nemám náladu si lepiť riasy, takže ja zostanem so svojimi prirodzenými, kratučkými, neviditeľnými riasami. Ale mám tu ďalšie novinky, a to od Essence, takéto veci, ale neviem, ktoré mám použiť. Tento les na pery asi veľmi nie. Potom to Tulip Planner, to tiež neviem používať, takže použijem jeden z týchto Essence Day Matte 8 Hours a mám tu dva odtiene, 03 Down to Earth a 04 Matte About You. Ako by sa mi hodil asi tento. A tieto som už skúšala ružiky, nebude to First Impression, a musím povedať, že oni sú perfektne pigmentované, jedine čo mi vadí je tá pacička. Majú presne takú pacičku ako tie od Revolution. Aha. To je wow, to je akože tá pigmentácia mega. Naozaj krásna farba. Mne to je dnes výrazne dosť horázky. Ale tak je pravda, že teraz máme trošičku viac vysušené pery, lebo môj pitný režim je teraz hrozne zlý, musím to napraviť. Ale už to, vidíte, zaschlo a dosť rýchlo to schnie inač. A vyzerá to naozaj, že pekne, páči sa mi to. Takže ja si to ešte všetko zafixujem, použijem tento fixačný spray od Mary Kate. Mám najnovší, aký len môžem mať, aj keď to nie je úplne že novinka. Líčenie máme hotové, novinky celkom, naozaj som milo prekvapená z týchto niektorých noviniek, ktoré som neskúšala úplne prvýkrát. Mňa veľmi zaujíma, ktorá z týchto noviniek zaujala vás. Ja som veľmi milo prekvapená z niektorých veľmi, veľmi. Napríklad ten Catrice rozjasňovač, aj tá linka, tie sú úžasné. A mrzí ma, že ten make-up bol totálny, ale totálny prepadák. Hamba. Hamba naozaj, lebo mala som veľké očakávania, že objavím nejaký nový, dobrý make-up. Ale nestalo sa. Takže určite sa nevidíme pri takomto formáte videa naposledy, pretože máme ešte nejaké novinky naobjednávané, ktoré mi ešte nedošli, takže určite v budúci mesiaci to zopakujeme a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!